Zobuďme EU, zobuďme Európu. Európa nám škodí. Európa nám kazí priemysel, ničí hospodárstvo. Poďme k pôvodným princípom Európskej únie, kedy sa založila na hospodárskej činnosti. To počúvate teraz v predvolebnej kampani do eurovolieb, do Európskeho parlamentu, podotýkam, za tisícové platy, tisícové odmeny. Ale tí kandidáti, čo to hovoria, nerozumejú ani základným princípom Európskej únie. Áno, je tam aj hospodárstvo, ale je tam aj solidárnosť. To je hlavný základný princíp, na čím stojí Európska únia, a to je solidárnosť. Mňa je len smiešnosť tých kandidátov na Slovensku, ktorí si myslia, že sú borci, majstri sveta, si myslia o sebe, že oni pojedli celú múdrosť sveta. Tak mám pre vás novinku. Vás v Európarlamente bude 15 zo Slovenska a Európarlament má cca 750 poslancov. Vy si myslíte, že vy 15 europoslanci zo Slovenska ste pojedli všetku múdrosť sveta a všetci v Európarlamente sú hlupáci, len vy na Slovensku poslanci alebo kandidáti do Bruselu máte rozum? Vy si myslíte, že 700 europoslancov v Bruseli, alebo je tam kopec odborných tímov, je tam komisia. Vy si myslíte, že oni sú hlupáci a vy ste na Slovensku pojedli všetku múdrosť sveta? Vy si myslíte, že Európska únia chce zničiť hospodárstvo? Vy ste spadli z jahody? Vy týmto krmíte ľudí na Slovensku? Vy ako čo si myslíte? Že vy z malého Slovenska, kandidáti, budete rozkazovať Amerike, Európskej únii, Rusku a každému? Vy ste malí, vy ste maličky, vy ste nič. Slovensko tvorí HDP cca 0,6% alebo 0,7% celkového HDP Európskej únie. 0,7%. Bez nás sa Európska únia zaobíde aj bez takých sráčov kandidátov na europoslancov, čo vy toto hovoríte. Ale my bez Európskej únie pokapeme. A my keď nebudeme napredovať, transformovať sa a tak ďalej na tú zelenú energiu a tak ďalej, pokápeme taktiež. Keby každý tak rozmýšľal, ako vy rozmýšľate, tak chodíme ešte dnes na koňoch a pasieme ovce a svet sa nám vzdialuje. Vy chcete všetko zastaviť a všetko sa nám bude vzdialovať. Čína napreduje, sa transformuje na zelenú energiu. Už aj Amerika. Všetci, len vy nechcete. Vy si myslíte, že to zastavíte? Že spaľovacie motory tu budú väčšine ďalších 1000 rokov? Ja nechválim, že Európska únia je úžasná, ale Európska únia rozmýšľa, čo tu bude o 100 rokov, 200 rokov, 300 rokov, čo sa bude vyrábať. Vy rozmýšľate na Slovensku kandidáti do parlamentu, nehovorím, že všetci, ako teľatá, ako idioti, ako keby ste spadli z Marsu. Veď to je hanba, čo vy robíte. To neznamená, že dneska máme na Slovensku kolbásové dni, že tu máme automobilky, že tie automobilky tu budú aj o 200 rokov, treba rozmýšľať dopredu. Dopredu. Vy ste telata. Majte sa.